Snaha o spopulárnenie vedy a techniky na základnej škole Gejzu Dusíka v Galante pokračuje aj na druhom stupni. O aké informácie sa budúci stredoškoláci obohatili? V rámci druhej prednášky v súvislosti s vedou a technikou na základnú školu Gejzu Dusíka v Galante zavítal člen vedecko-technickej spoločnosti profesor Roman Hrmo. My máme záujem a teda aj s ním sme rozprávali o tom, že budeme hovoriť o tom, aká je veda a technika na Slovensku, čo veda a technika obnáša, aké technické odbory by mohli naše deti študovať a čo by v tých technických odboroch sa mohli dozvedieť. Tešíme sa, že máme šancu osloviť deti na základnej škole, lebo myslíme si, že na základnej škole vzniká postoj napríklad k vede a technike. Keďže reprezentujeme informačnú spoločnosť pre výchovu a vzdelávanie, tak sme mali šancu navštíviť niekoľko priestorov aj na základných školách, rovnako základnú školu Gejzu Dusíka v Galante. A žiaci, ktorí končia dochádzku na tejto základnej škole, majú šancu oboznámiť sa s tým, čo veda a technika v našej spoločnosti môže znamená alebo mohla by znamenať. Podľa profesora chcú poukázať na to, že veda a technika sú veličiny, ktoré posúvajú výkon spoločnosti vpred. Máme záujem ukázať našim poslucháčom z tejto základnej školy napríklad priestory Zväzu vedecko-technickej spoločnosti, samozrejme digitalizované priestory, ktoré popularizujú osobnosti vedy a techniky Slovenska súčasné a rovnako aj z minulosti. Budete sa baviť aj o nejakých praktických veciach z vedy a techniky, že napríklad si otestujete ich vedomosti? Máme pre nich pripravené dva minikvízy, ktorý je práve na osobnosti vedy a techniky zameraný, ale nechceme z toho robiť žiadne vyhodnotovanie, skôr chceme, aby sa nejakým spôsobom mali šancu konfrontovať s tým, čo znamená pre nás aj história, aj súčasnosť v oblasti vedy a techniky. Čiže áno, bude to malý kvíz. Žiaci riešia praktické úlohy aj počas bežných vyučovacích hodín. Snažím sa s deťmi vyrábať nejaké výrobky. Nakoniec dole ste mali možnosť vidieť výstavku, čo naše deti dokážu vyrobiť. A tie veci porovnávam trebárs s fakultou, čo vyrábam s budúcimi učiteľmi. Rastie ten záujem o tento odbor? Veríme, že rastie. Veríme, že aj tieto popularizačné kroky robia v tejto oblasti to, že si môžeme dovoliť povedať, že rastie tento záujem. A nakoniec potvrdením by mohol byť aj pretrvávajúci záujem o technické štúdium, napríklad na strednej alebo na potenciálne vysokoškolských odboroch, ktoré sú z oblasti techniky ponúkané. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.